Dobrý deň, vítam vás pri dnešnom rozhovore a vyhlásení organizácie Mesiaca. Volám sa Ivana Ignatová a veľmi ma teší, že vám dneska môžem povedať niečo viac o našej novej aktivite organizácie Mesiaca Slovak Global Network. Tuto aktivitu sme začali z toho dôvodu, že na Slovensku aj mimo neho máme veľmi veľa dobrých organizácií, projektov, o ktorých je určite treba počuť. A my by sme ich veľmi radi zviditeľnili, či už cez našu platformu, sociálne siete a práve aj prostredníctvom takýchto rozhovorov. Kritéria, ktoré máme pri výbere organizácie Mesiaca, sú hlavne reálna pomoc zo strany organizácie, taktiež aktivita na platforme Slovak Global Network a potom lokálny a globálny dopad jej aktivít. No a prvou organizáciou, ktorú sme si vybrali ako organizáciu Mesiaca, je občianske združenie Cesta von. Cesta von pomáha ľuďom dostať sa z chudoby, pomáha im postaviť sa na nohy, začleniť sa do pracovného života a mať celkovo dôstojnejší život. A to práve rozvojom ich potenciálu. V Ceste von robia rôzne aktivity od rôznych vzdelávacích, sociálnych až publikačných činností a taktiež organizácie rôznych podujatí. No a ak sa nemýlim, jedným z takých najznámejších projektov je projekt O mama. No a možno o ňom potom poprosím pána Pavla Hricu, ktorého tu spolu máme, aby nám o ňom porozprával trošičku viac. Pavel, vítam vás, ďakujeme, že ste prijali pozvanie. Pavel je riaditeľ občianskeho združenia Cesta von a síce som možno už o Ceste von trošičku začala rozprávať, ale ja budem veľmi rada, ak Cestu von predstavíte aj vy sami svojimi slovami a možno zdôraznite to, čo je pre vás to najpodstatnejšie, čo určite na čo netreba zabudnúť. Ďakujem, Ivana, veľmi pekne za pozvanie aj za možnosť sa porozprávať o tom, čo robíme. Tak stručne o Ceste von. My sme relatívne mladá organizácia z hľadiska dĺžky fungovania. Pôsobíme niečo viac ako 3 roky. A vlastne bol to taký ako projekt, ktorý vznikol v podstate vo veľmi takej úzkej skupine ľudí okolo 40-ky, keď sme mali takúto krízu stredného veku a hovorili sme si, že poďme teraz zvyšok života robiť niečo naozaj, čo nám dáva najväčší zmysel. A tak sme založili Cestu von a ten zámer je od začiatku ako jasný, pomôcť ľuďom, ktorí uviazli v takej tej pasci generačnej chudoby, že sa narodili do chudoby, tak pomôcť im dostať sa z tohto takého blúdneho kruhu, nájsť tú cestu von a začať viesť ako lepší život. No a na Slovensku sa tá generačná chudoba najviac asi spája s takými chudobnými vylúčenými osadami. Povedali sme si, že toto bude asi naša primárna cieľová skupina na dlhý čas. Pripúšťame aj, že budeme časom ako rozširovať tie aktivity aj na iných ľudí, ktorí sa narodili ako do chudoby. Ale tento problém tých osad na Slovensku je tak významný a tak veľký, že by asi nedávalo veľmi zmysel, keby sme sa venovali na začiatku nejakým iným veciam. Takže toto je náš teraz najväčší ako fokus. A povedali sme si, že budeme robiť rôzne programy, ktoré týmto ľuďom naozaj budú pomáhať a tie programy by si mali naozaj doplňať. Ale že začneme tým, čo je také podľa nás najefektívnejšie a najkľúčovejšie, najúčinnejšie. A čo ten dopad reálne prináša takú tú zmenu, a to je vlastne pomoc tým ľuďom úplne od narodenia, rozvoj detí tak, aby nezaostávali, aby neskôr mali šancu ako uspieť v škole aj v živote, pretože stretávame sa s množstvom učiteľov, ktorí učia napríklad deti z chudobných osad a tí hovoria, že malo sa začať skôr, že oni už dostávajú veľmi neskoro ako tie deti, a keď chcú s nimi, keď ich chcú ďalej rozvíjať a naozaj majú taký úprimný záujem im pomôcť, tak hovoria, že aj tak cítia veľmi, že tam už niečo bolo ako zanedbané alebo že tie deti prichádzajú s nejakým skozom, ktorý treba riešiť oveľa skôr. Takže to sme si povedali, že toto bude ten náš prvý fokus a taká najväčšia priorita. A z toho vznikol vlastne program O mama, ktorý je takou našou vlajkovou loďou. Máme ešte aj nejaké ďalšie ako programy, aj budeme do budúcna ich ako rozvíjať, ale O mama je určite dlhodobo náš jeden z najkľúčovejších programov.
Inak vy ste mi už trošičku odpovedali na jednu z mojich otázok, lebo čo viem, tak viem, že sa práve zameriavate na tie rómske komunity a mňa zaujímalo aj to, že či máte v pláne možno tie vaše projekty zamerať už potom aj na iných ľudí, cieľové skupiny, ktoré sú tiež v chudobe, ale nepatria medzi túto komunitu. Čiže už ste mi aj odpovedali, že možno v budúcnosti áno, ale že teraz sa zameriavate na tento kľúčový problém. No a čo sa týka OMAMI, tiež aspoň čo viem, tak tam je možno, že ten rozvoj z viacerých strán, že nie len tie deti, ale práve možno aj tie samotné OMAMI, ktoré posielate do tých rodín, aby pomáhali deťom, keďže majú tie svoje vlastné mentorky a že ten rozvoj, aspoň ako to vidím ja, že je naozaj z rôznych perspektív, ako u tých detí, ale aj predsa len u tých omám, ktoré sa začlenujú do pracovného života. Najprv sú na ten polovičný úväzok, potom na plný, že naozaj im dávate tú takú možno aj motiváciu a taktiež videnie sveta trošku inak meníte. U nich aj predsa len to vzdelávanie robí svoje. Takže možno keby ste nám povedali trošku k tomuto, že ako to vidíte, ako vidíte možno tie omami. Hej, čo chcem povedať, že my sme stále taký troška sociálny startup, že to, čo ste aj povedali, niektoré z tých vecí, oni sú stále v takom procese vývoja, overovania, inovovania a hľadáme ako takú cestu, že čo naozaj najlepšie funguje, lebo nechceli sme urobiť, že na začiatku máme nejaký ako plán, ktorého sa budeme teraz rigidne držať ako 100 rokov, ale že chceme nájsť takú tú cestu, ktorá bude naozaj fungovať a ktorá bude naozaj prinášať ako tú zmenu. A preto vlastne overujeme, čo všetko funguje. A teraz vy ste vlastne povedali ako keby takú tú trojčlenku, ktorá je ako asi hlavná v tom programe OMAMA. Zásadná myšlienka je, že to nerobia deti, že to nerobia ľudia s tými deťmi, ľudia z nejakého cudzieho prostredia, ale priamo ako ženy, ktoré sú z toho originálneho prostredia, kde sa aj tí deti rodia, čiže oni vlastne aj tým deťom, aj tým rodičom rozumejú ako lepšie. A tá trojčlenka je vlastne, že tam tým stretnutiam hovoríme lekcie, lebo tie deti sa tam rozvíjajú, sú to naozaj také stimulačné lekcie, taká mozgová posilňovňa, kde tie deti úplne že od narodenia zažívajú nejaký ako celkom intenzívny rozvoj, intenzívnu stimuláciu, taký challenge, také výzvy, ako dostávajú, aby naplnili ten potenciál, ktorý je pre ten vek prirodzený, alebo ktorý je v tom danom veku možný. A tá trojčlenka teda je, že na tej lekcii sa vždycky musí zúčastňovať to dieťa, ale aj jeho rodič, obvykle je to mama, niekedy otcovia, ale najčastejšie mami. A potom tá omama, ktorá pochádza priamo takisto z tej osady, čiže je to vlastne suseda tej rodiny, toho dieťaťa, toho rodiča. Takže vlastne sú to všetko ako miestni ľudia. Toto bola taká hlavná naša myšlienka, že nerobiť to tak, že teraz tam príde nejaký vysokoškolský vzdelaný ako odborník, nejaký, ako oni hovoria, gadžo, ktorý príde do proste iného prostredia, s ktorým nie je ako zžitý a začne ich poučovať, že ako oni majú ako vychovávať deti a čo všetko majú robiť. Lebo sme si istí a stále sa nám to potvrdzuje, že takýto prístup by veľmi ťažko ako fungoval, pretože tí ľudia zo strednej triedy, tak nazveme, tak nerozumejú niektorým takým ako nuansám, ktorým tí ľudia v generačnej chudobe čelia, s ktorými vyrastajú, s ktorými žijú. Takže vlastne preto je oveľa funkčnejšie, keď ten rozvoj robia priamo tí ľudia, keď si radia ako oni medzi sebou, dokážu to povedať svojim jazykom. Jednak jazykom, najčastejšie sa to bavíme aj teda o rómčine, takže jednak tým jazykom ako reálne tou danou rečou, ktorý je materinský jazyk tých ľudí, ale aj jazykom tej sociálnej triedy, ktoré oni vyrastajú. Takže je to veľa zrozumiteľnejšie ako pre nich. Takže v tejto trojčlenke to vždy musí fungovať. No a tie omami sú v tom kľúčové preto, lebo oni sú práve takéto prepojenie s tým know-how, s tou znalosťou, z toho, že čo treba naozaj ako robiť. Oni tam prinášajú ten nový prvok a zároveň sú z toho prostredia. Čiže oni tak prepájajú tieto dva svety. A my ich veľmi starostlivo preto potrebujeme trénovať, rozvíjať, aby oni vedeli, že čo to znamená rozvíjať ako dieťa správne, naplňať jeho potenciál, čo s ním ako robiť, aké aktivity, aké hry, aké činnosti by malo to dieťa ako zažívať a ako by sa mali správať tí rodičia tak, aby to dieťa naplnilo ten svoj potenciál v tom úplne od toho malička.
aby potom neskôr v tej škole stíhalo, lebo tam je bohužiaľ jeden taký ako fakt, že tie deti, ktoré pochádzajú z chudobného prostredia, bez ohľadu na etnicitu, ktoré pochádza, tak zažívajú oveľa viac taký stres, takú nepohodu, a ktorá spomaluje rozvoj ich mozgu. To je normálne ako vedecky dokázané. A oni, keď prichádzajú na základnú školu, tak oni majú dvoj- až trojročný skos mentálny. Takže vlastne tie deti, ktoré sú vo veku 6 rokov, sú na úrovni možno 4 rokov a samozrejme nezvládajú potom tú školu, nezvládajú to učenie, nezvládajú sa sústrediť. A toto všetko vlastne sa snažíme dobehnúť a zmierniť ten skos, a to robia vlastne tie omamy spolu s tými rodinami a ukazujú rodičom, ako na to. Takže ten výcvik tých omám je veľmi, veľmi dôležitý. Jasné, a vlastne keď omama, je to také prepájatko, ale pokiaľ viem, tak tá každá omama má svoju mentorku, ktorá je práve z tej, môžeme tak povedať, strednej vrstvy, čiže vlastne ten trošičku vplyv tam je, len ona je ten bod, ktorý prepája tú komunitu, ako aj dajme tomu. Z pohľadu tých klientov, z pohľadu tej rodiny, tých obyvateľov toho dieťaťa, aj z pohľadu teda tých rodičov, oni majú kontakt s tou omamou. Mm-hmm. Čiže pre nich je vlastne ten, kto ich pomáha ako rozvíjať a radí im, to je ten miestny človek, ktorého poznajú, ktorému dôverujú. Ale pre tú omamu, tá má ešte ďalšie postavy, a to je najkľúčovejšia jasná mentorka, pretože to je niekto, kto je zo strednej triedy a vie tej omame pomôcť zvládať situácie, ktoré bežne tí ľudia narodení do generačnej chudoby zvládať nevedia, alebo s ťažkosťami, a na ktoré nemajú tie zručnosti rozvinuté. Napríklad mnohé naše omamy sú zamestnané, že je to ich prvý job v živote, to, čo robia ako u nás. Takže oni vlastne potrebujú si vybudovať pracovné zručnosti, potrebujú proste sa naučiť ako niektoré veci, že ako to funguje, ako sa mailuje, ako sa nahlasuje dovolenka, ako sa nahlasuje PNK, čo robiť, keď je nejaký problém, čo robiť, keď starosta niečo od nás ako požaduje, ako komunikovať ako s externým svetom a podobne. A toto všetko ako pomáhajú vlastne zvládnuť tým mamám, tie mentorky. A je to zároveň aj taká možno, že psychopodpora, pretože tie omamy častokrát čelia veľmi ťažkým situáciám. Oni počúvajú veľmi ťažké príbehy každý deň od tých rodičov, od toho, že niektoré deti naozaj hľadujú, od toho, že môže tam byť rôzne patologické prejavy, ktoré sú spájane s generačnou chudobou. A tá omama si to vypočuje, pre tú mamičku, ktorá jej to hovorí, je to obrovská úľava, ale zároveň tá omama potrebuje niekoho, s kým si to prejde a tiež to dostane zo seba von, aby jej bolo ľahšie, aby to dokázala ako potom robiť ako dlhodobo. Takže tá úloha tých mentoriek je veľmi dôležitá. Áno, určite. A ako vyberáte dané omamy? Ako čo? Ako ich vyberáte, alebo ako si ich vyberáme? To je jedna z tých vecí, ktoré stále ako inovujeme a proste vylepšujeme. Keď sme začínali, tak sme ich vyberali tak, že sme mali vytipovaných pár lokalít. Povedali sme si, že budeme plus minus sa snažiť kopírovať mapu chudoby na Slovensku. Existujú také mapy, že kde, samozrejme, že to vieme, že ten východ alebo juhovýchod Slovenska je ako asi na tom najhoršie z hľadiska nejakej životnej úrovne, takže sme vlastne kopírovali túto mapu a vybrali sme tie regióny, kde je tá situácia ťažká. A v podstate sme si ale povedali, že chceme to mať také diverzifikované od začiatku a že budeme experimentovať a hľadať, že či to funguje, ale nechceli sme si to spraviť tak, že aby to bola náhoda len, alebo aby to bol taký faktor, že túto síce funguje, ale inde by to nefungovalo. Takže preto sme vlastne rozbehli tie aktivity na začiatku v Košickom, Prešovskom aj Banskobystrickom kraji, kde tá chudoba je najväčšia. A v každom z týchto krajov sme vybrali jednu lokalitu, kde sme vybrali jednu omamu na základe odporúčaní miestnych znalcov. Niekde nám to poradila miestna učiteľka, niekde to bola nejaká neziskovka, niekde to bol starosta. A vlastne takto sme ich dali dokopy. Toto vlastne platí dodnes, ale ten výber je o mnoho sofistikovanejší, že už keď ideme na ten pohovor, tak máme tam starostlivo vybrané možno 3, 4, 5 kandidátok, s ktorými robíme normálne jednak ako ústny pohovor, kde troška sledujeme aj také tie ich motivácie, aj taký ako keby postoj k životu, k vysporiadávaniu sa s problémami a podobne. Ale zároveň testujeme aj také ich kognitívne zručnosti, lebo proste tí ľudia naozaj častokrát nemajú dokončenú základnú školu alebo strednú, to je veľký sen, to má iba niektoré ako z našich domám.
Napriek tomu to neznamená, že keď to formálne vzdelanie nemajú dokončené, že by boli hlúpi. Mnohí sú veľmi, veľmi šikovní. Akurát proste sa tak robilo, že celá osada išla do špeciálnej školy a oni nemali možnosť vlastne, keď tú špeciálnu školu dokončili, tak nemali možnosť spraviť maturitu. Tak to bohužiaľ je, to mnoho ľudí si neuvedomuje toto a netuší, že takto je to na Slovensku ten systém nastavený, že špeciálna škola znamená slepá ulička vo vzdelávaní. Takže niektoré majú špeciálnu školu u nás, nemohli si urobiť ako maturitu a my toto sledujeme na tých výberkách, kde hráme s nimi rôzne hry a dávame im rôzne ako keby úlohy, a ktoré sú podobné troška tomu, že čo oni budú robiť aj s tými deťmi a s tými rodičmi. A podľa toho, ako hneď sa nám ukazuje, že ktoré sú šikovné, ktoré sú schopné. No len príklad také aktivity, že napríklad im dáme knižku, detsku, a majú čítať v slovenčine, plynulo tým deťom zaujímavo, tak dramaticky, aby to dokázalo tie deti ako zaujať. A toto je jedna akože z úloh, ktorá je možno, že pre nás úplne ľahká, ale pre mnohých ľudí takto v chudobe, ktorí sú inej národnosti, tak je to veľká výzva. A vlastne to je jedna z asi možno 10 aktivít, ktorá nám tak troška napoveda, že ako potom neskôr tú prácu dokážu robiť dobre. Ja sa na to preto toľko možno pýtam, že aby možno aj ostatní vedeli, že ak napríklad by sa chceli do niečoho takého zapojiť, alebo vy ste hovorili, že o viacerých mamách alebo oblastiach ste sa dozvedeli, či už od starostov, starostiek alebo nejakých neziskových organizácií, že ak by sa chcel zapojiť niekto ďalší a chceli by to rozvinúť v ich nejakej, ja neviem, mestečku, dedinke a podobne, že ako sa k vám nakontaktovať, aké možno sú tie kapacity alebo aj samotné kritéria, že ako tie omamy vyberáte. My sa rozvíjame celkom prudko. Keď sme začínali, mali sme 4 omamy v 3 komunitách. Dnes ich už máme 20 v 16 osadách a ideme ešte ďalej, ešte ten rok, túto jesen by sme, ak nám to pandémia umožní, by sme chceli ako rozšíriť tie rady o ďalšie. A tie omamy hneď u nás dostávajú zamestnanie, čiže už teraz zamestnávame priamo ako 20 ľudí z tých marginalizovaných komunít. No a presne takto, ako ste to povedali, tak sa dostávame k tým omamám, že na začiatku sme si my vyhľadávali tie komunity veľmi starostlivo. Našťastie tá správa o tom programe sa celkom ako rozšírila a teraz už skôr tu máme naopak, že nedokážeme pokrývať ten záujem tak, aký je veľký. Kontaktujú nás mnohí terénni sociálni pracovníci, starostovia, riaditelia škôlok, a s takou prosbou, že aby sme tam ako tú omamu naštartovali. A my to dokážeme jednak robiť iba v takých vlnách, že nedokážeme ich tie omamy brať po jednom, pretože tam na začiatku je nutný veľmi taký poctivý tréning a také zaškolenie, ako ktoré je dosť intenzívne. To sa nám neoplatí robiť ako len individuálne. Robíme to teda po takých vlnách, po takých ako skupinách. No, obvykle sme mali takú jednu vlnu za rok, teraz už tento rok budeme mať aj 2 vlny, takže uvidíme, ako to bude. Ale v podstate už si dneska vyberáme teda z tých komunít, kde nás o to požiadali. Čiže aj túto, ak niekto vie o nejakej komunite, kde by to bolo potrebné, zároveň ale hneď my dodávame, že kde sú možno, že ideálne aj nejaké ďalšie synergie, tak to je pre nás ako dôležité. Pretože veríme tomu, že ten raný vek je najkľúčovejší v živote človeka. Hovorí to veda, hovorí to proste, že všetky výskumy to dneska už potvrdzujú. A veríme, že keď pomôžeme troška cez tie omamy vybudovať ten potenciál tých detí už v tomto ranom veku, tak treba ten potenciál ďalej rozvíjať a využiť túto šancu, ktorá bola postavená, ten základ a na ňom niečo ďalej ako budovať. Čiže keď sú tam tej obci alebo osade nejaké ďalšie aktivity pre deti v školskom veku, keď sú tam nejaké aktivity pre rodičov, pre zamestnávanie dospelých, keď sú tam rôzne, napríklad projekt nejakého zlepšovania bývania a podobne, tak je to len a len plus, pretože keď sa spojí viacero tých faktorov dokopy, tak potom ten efekt bude určite ako väčší, ako len keby, že urobíme nejakú izolovanú intervenciu a potom sa nedieje nič viac. Ako aj to má svoj význam, samozrejme, že tým deťom to už nikto nezuberie, ten mozog budú mať ako troška rozvinutejší, ale oveľa väčší efekt bude, keď sa to ešte poprepája s ďalšími aktivitami pre ľudí. A ja sa možno spýtam takú jednu otázku, že tým, aké máte výsledky, alebo vidíte, že naozaj ten efekt tam je,
Vedeli by ste si toto predstaviť ako nejakú naozaj že systémovú zmenu, čo sa týka aj toho regionálneho rozvoja alebo celkového rozvoja takýchto komunít, že naozaj pozeráme sa ako na tie deti, ktoré sú takto vzdelanejšie, vedia sa lepšie začleniť, tak aj vlastne už tých dospelých ľudí, že aby to naozaj malo ešte väčší efekt, tak z toho urobiť niečo systémové. Toto je úplne náš hlavný ako zámer a za toto lobujeme, to presadzujeme, za to bojujeme, o to sa my snažíme. My chceme časom, aby vlastne každé dieťa narodené do generačnej chudoby malo možnosť rozvinúť si ten potenciál už od toho začiatku, od toho raného veku, ideálne ešte od tehotenstva, pretože aj to je kľúčové obdobie. Hovorí sa, že prvých 1000 dní od počatia je proste pre rozvoj toho mozgu najzásadnejších. Takže to sa bavíme o tom tehotenstve a prvých možno 2 rokoch a chceme dať ako vlastne šancu čo najväčšinou počtu ako deti, ktoré sa do takéhoto prostredia ako narodili a naozaj sú handicapované len tým, že kde sa narodili. Proste, že toto naozaj si možno nie všetci uvedomujeme, aké sme mali šťastie pri tom len, že kam sme sa narodili, lebo keby som, ja chodím do osad veľmi často a ja viem, že keby som sa narodil do toho prostredia, tak by som sa úplne začlenil a vyrastal by som úplne rovnako ako tí ľudia. Čiže darmo im to ja môžem vyčítať, ako by mali oni žiť inak a neviem, a proste keď to je dané už tým narodením, že kam sa človek ako narodil, takže ak to chceme akože zlepšiť a posunúť, tak potrebujeme pracovať s tými ľuďmi. Musíme tam niečo nové pridať. Musíme tam ako proste veci, ktoré tam doteraz nie sú, tak sa musia ako pridať a vtedy je tá šanca ako na tú zmenu. A táto práca v tom ranom veku, veríme, že nie je jediná z tých intervencií. Sú ešte ako nejaké ďalšie, ktoré sú dôležité, ale je jedna z tých najzasadnejších a musí to byť súčasťou tej systémovej zmeny, na ktorú sa pýtate. A my sa veľmi tešíme, že jedna z takých ako vecí, že stále si uvedomujeme, ale stále viac počúvame, že aj ľudia zo štátu si to uvedomujú. Rôzni odborníci, analytici hodnoty za peniaze nás odporúčajú. Dostali sme sa do plánu obnovy ako nejaké príkladové ako riešenie. Čiže na základe toho by sa mali vlastne ako rozbehnúť od možno od budúceho alebo toho ďalšieho roka nejaké štátne ako programy na podporu práve ako tejto témy. No a my chceme ako napomôcť tomu, aby tie peniaze, ak sa to teda podarí, ak to celé prejde aj na strane štátu, boli využité čo najefektívnejšie, aby to naozaj prinieslo ako nejakú tú zmenu. Ale nielen tým plánom obnovy, ktorý končí v nejakom roku 2026 a potom skončia peniaze, ale aby to, čo budeme robiť, bolo udržateľné, pretože množstvo ľudí ako keby hovorí, že však toľko peňazí išlo na Rómov, toľko peňazí išlo na túto tému a že kde sú výsledky. Len problém je v kvalite tých peňazí a v tom manažmente tých peňazí. Bolo aj kopec dobrých projektov, aj teraz je. Len problém je, že keď oni, tie peniaze prídu, sú od do a keď ten termín ako skončí, tak vlastne končí aj tá iniciatíva, ľudia sú prepustení a celé to úsilie, ktoré do toho bolo enormne vložené, tak vlastne ako keby sa vytráca a nepokračuje. A toto je tá základná chyba. Čiže my chceme, aby toto bolo to, čo robíme, bolo dlhodobé, aby to bolo trvalé, aby to bolo obrazne povedané navždy, alebo keď sa povedame v desiatkách rokov, pretože nikto nejaký rozumný nemôže očakávať nejaký zázrak za rok pri probléme, ktorý je tu 10 ročia a 100 ročia. Takže vlastne naozaj to bude trvať ako dlhšie, to si uvedomujeme a preto sa neoplatí spoliehať a investovať na krátkodobé riešenia. Preto všetko my dizajnujeme a modelujeme tak, aby to tu bolo ako dlhodobo. Rozumiem. A možno, že práve aj to teraz použijem jedno teraz také trendy slovo, hoci ja hovorím, nemám rada, ale škálovať a že potom to preniesť aj na tých ďalších ľudí, nielen tie rómske komunity, ale naozaj celkovo ľudí, ktorí sa nachádzajú v chudobe. Čiže možno aj na toto by potom tí ľudia mali iný názor, ak by to bolo takto fixne. Presne tak. No, tam je ešte taký ten problém, že vlastne niečo takéto veľké vytvoriť a naozaj také ako zásadné, čo prináša zmenu, to chce nejaký čas. To nikdy akože nebýva, že zo dňa na deň alebo z roka na rok. A tiež problém tých štátnych peňazí, napríklad vo tej systémovej zmeny je, že ona je taká vždy závisí od momentálnej nejakej politickej situácie, nejakých programov, ktoré sa rozbiehajú, alebo ktoré aktuálne nejaké operačné programy európske, ktoré bežia a podobne. Len ten život ide inak ako tieto cykly, ako politické napríklad. A preto vlastne, napríklad keby vy ste nám teraz ako povedali, že dávame vám teraz ako 2 milióny a tu máte a použite ich, do roka ich využite čo najefektívnejšie, tak vám povieme, že nechceme tie 2 milióny, lebo by sme to nevedeli, ako využiť. Vedeli by sme ich minúť, samozrejme to sa dá,
ale nebolo by to s takouto cieľou, že to bude naozaj zmysluplne použité. My práve preto aj napríklad aj tie prostriedky z plánu obnovy, ak prídu, alebo aj z nejakých ako ďalších, neskôr ten štát sa do toho musí ako pridať, tak aby tie každé euro, ktoré by išlo zo štátu, tak aby bolo čo najefektívnejšie využité. A to dokážeme urobiť len vtedy, keď už dovtedy budeme mať ako tú infraštruktúru vybudovanú tak, že dokážeme vstrebať a účelne tie peniaze použiť, že budeme mať nejakých regionálnu koordináciu, že budeme mať všetky metodiky, že budeme mať procesy a systémy a tých ľudí pripravených to využiť ako čo najlepšie. A vybudovanie takéto infraštruktúry trvá ako nejaký čas a na tom presne teraz pracujeme a je to závislé vlastne od súkromných darcov primárne. Ľudia, ktorí nás ako podporujú, sú či už malí darcovia, takí tí 20-euroví, 10-euroví mesačne, ktorí nám posielajú nejakú platbu, alebo potom aj väčší darcovia, ľudia, ktorí možno, že boli úspešní v nejakej oblasti a žijú či už na Slovensku alebo v zahraničí a chcú pomôcť ako riešiť nejaký problém a sú schopní a dáva im zmysel podporiť takúto snahu a takéto budovanie niečoho dlhodobého, udržateľného aj významnejšou sumou. A toto sú proste pre nás kľúčové peniaze, ktoré nám dávajú takú flexibilitu, ale zároveň aj takúto možnosť neskôr využiť tie štátne peniaze oveľa účelnejšie, ako keby sme boli len na štátnych peniazoch závislých. Rozumiem. Dobre, a ja sa možno ešte teraz tak spýtam, lebo za každým dobrým projektom je skvelý tím, alebo ľudia, ktorí naozaj sú motivovaní a chcú to robiť, že inak pozdravujem všetkých ostatných členov cesty von. Či by ste nám chceli niečo povedať možno aj o vašom tíme? Možno aspoň trošičku predstaviť, alebo viem, že teraz sme stali trošku do inej roviny, ale práve aby som dala hold tým, ktorí na takomto niečom pracujú. Veľmi sa s vami stotožňujem a vlastne bez tých ľudí by to nešlo. Každá dobrá vec, každá dobrá firma, každá dobrá neziskovka, každý dobrý projekt stojí ako na dobrých ľuďoch. Ja som hrdý, že máme proste neuveriteľný tím ľudí, ktorí sú jednak dedikovaní pre tú myšlienku, ale aj vlastne sú schopní aj majú takéto porozumenie a empatiu pre iný svet, kde pracujeme, lebo treba tam pracovať veľmi citlivo. Tam taká tá predstava z našej strednej triedy nie vždycky ako je uplatniteľná, takže vlastne treba tam mať aj také porozumenie ako pre ten iný kontext, v ktorom tí ľudia vyrastajú. A toto všetko ako naraz zvládnuť je celkom ako výzva. A my stále rozširujeme tento náš ako okruh, tento náš tím, čiže už teraz to bude pomaly, že pár desiatok aj ľudí, ktorí nám v regiónoch pracujú, jednak sú tie mentorky, sú to supervizorky, ktoré vlastne ako chodia na tie jednotlivé lekcie, navštevujú ich a dávajú takú ako spätnú väzbu k tomu obsahu priamo. Sú to regionálni koordinátori, ktorí to perfektne akože manažujú už tak priamo, aby to nebolo celé len závislé na nejakom centre v Bratislave, ale aby to priamo ako žilo tam v tých regiónoch. A je to samozrejme ako keby ľudia, ktorí zabezpečujú takéto neviditeľnú ako časť, celý taký ten manažment, zhánenie peňazí, celú takúto organizáciu a prípravu obsahovú tých metodík, aby boli čo najlepšie školenie, tréningy, prípravu, ako tých mám. Takže tento základ sa nám už podarilo vybudovať za tie roky. Máme toto odmakané. Máme manuál, máme apku, ktorú nám vyvíjala firma Accenture. A tá apka je úplne skvelý nástroj. To je taká naša naozaj, že taká tá hlavná zbraň, pretože nám umožňuje aj škálovať a umožňuje nám proste robiť s veľkými počtami deti a vidieť do veľmi hlbokého detailu, čo sa deje na každom tom stretnutí, ako sa darí tým deťom, ako sa rozvíjajú a tak. Takže vlastne toto celé úsilie nie je vôbec len o nejakom malom ako úzkom týme, ale že dosť veľa ľudí do toho vstupuje. No a samozrejme, čo my zvykneme hovorievať, akože kľúčoví sú v tomto tí darcovia, to sú takí tí ľudia, ktorí si povedia, že aj oni chcú byť súčasťou, nemajú možno, že čas, energiu sa pustiť do toho ako priamo, ale povedia si, že proste dáva im to zmysel a chcú byť touto možno formou účastní toho celého a vďaka ním sa to ako potom darí. Takže keď všetky tieto strany ako zaberú, tak je to úplne super. Uh-huh. A ja by som sa možno ešte nakoniec pýtal, bo tiež vám nechcem brať viac času, ale aby sme sa sústredili na tie hlavné veci. A ja by som sa chcela spýtať, že či máte možno nejakú takú výzvu na externých ľudí alebo ľudí, ktorí si tento náš rozhovor pozrú, ako by vám mohli pomôcť, kde, a samozrejme je jasné, že tej finančná podpora je vždycky
niečo, čo by veľmi pomohlo, ale možno aj po iných stránkach, alebo ešte pred týmto rozhovorom ste mi spomínali jedno podujatie, ktoré budete robiť aj pre Slovákov možno v zahraničí, ktorí by sa chceli zapojiť. Čiže ak sa teraz pozrieme na tých externých ľudí, ktorí by boli ochotní a zapáčil by sa vám ako im tento projekt a to, čo robíte, čo by ste im chceli povedať alebo o čo by ste chceli možno poprosiť? Hej, jednak poviem, že neviem, ako je to možné, taký zázrak sa stal, že máme celkom ako takú živú a neuveriteľne takú oddanú komunitu fanúšikov, čo vlastne možno, že keď komunikujeme na sociálnych sieťach alebo podobne, ktorá sa neustále ako rozrastá. A toto je pre nás ako dosť kľúčové. Veľmi sa potešíme, ak sa do nej pridajú aj Slováci z zahraničia a budú vlastne ako súčasťou tejto komunity, ktorá je celkom ako naozaj živá a pomáha nám rôznymi spôsobmi. Jednak sú to tie finančné, čo ste spomínali, ale možno, že aj také, že mnoho ľudí pre nás chodí behávať alebo robí pre nás nejaké zbierky, venujeme nejaké narodeniny a podobne. Čiže to tam nejde len o ten akt darovania peňazí, ale my veríme, že rovnako dôležité, ako pracovať najmä tomu s Romami v osadách, je pracovať s majoritou, rozprávať sa o tom, čiže keď sa ľudia akože stretnú niekde na pive a debatujú a samozrejme, že toto je jedna z častých ako tém a každý má na ne nejaký ako názor, tak ľudia, ktorí sú už prepojení ako s týmto projektom a s týmito snahmi a vidia tie výsledky a dostávajú tie informácie, tak zrazu majú oveľa širší akože rozhľad, majú nejaké argumenty a dokážu ich v tých debatách použiť a toto je strašne dôležité, že aby sa šírilo aj vlastne nejaké také povedomie a hlbšie porozumenie aj medzi majoritou, nielen priamo pracovať ako s tými Romami, lebo tá zmena príde iba v súbehu obidvoch častí. Aj my sa musíme troška zmeniť, aj my musíme veľa vecí pochopiť a prispieť k tej zmene, takisto ako tí ľudia, ktorých sa to týka. Takže aj toto, urobiť nejakú ako zbierku alebo rozprávať sa o tom, šíriť nejaké argumenty, byť súčasťou tej komunity fanúšikov je dôležité. Také konkrétne prejavy, napríklad ako nám darcovia pomáhajú teraz, spravili sme takú výzvu, že chceme pomôcť vlastne Omami zlepšiť v slovenčine, pretože je to pre ne cudzí jazyk a ako som spomínal, oni vlastne pracujú s tými deťmi v slovenčine, lebo chceme ich pripraviť lepšie na tú školu a na život, takže chceme už od toho raného veku pred školou ich zlepšiť v slovenčine, no ale na to je dôležité, aby aj tie Omami vedeli dobre čítať, písať v slovenčine, aby dokázali ako zamestnankyne fungovať. A potom aj ich rodičia. No a dobrovoľníci nám pomáhajú vlastne teraz zlepšovať tie Omami v slovenčine, majú s nimi také online stretnutia a normálne sa dobrovoľník hodinu baví s Omamou podľa nejakého predpísaného postupu, riešia nejaké lekcie, doučujú nejaké, rozširujú slovnú zásobu, učujú nejaké také veci, ktoré možno, že pre ňu sú neznáme a nové. Takže toto je jedna z takých tých konkrétnych možností. Niektorí darcovia nám nosia napríklad detské oblečenie alebo detské nejaké hráčky. Tam už sme troška tak vyberáme, pretože nemáme kapacitu ako prijať úplne všetko, ale pre tie najmenšie deti radi takéto veci zoberieme a odovzdáme to, prenesieme to do tých komunít. A hlavne, keď sa jedná o edukatívne hráčky alebo o také, ktoré im pomôžu ako rozvíjať sa. Čiže toto sú všetko ako tie aktivity, kde môžu ľudia prispieť. No a to, čo ste sa pýtali alebo spomenuli, práve sme si povedali, že tým, že sa nám pár Slovákov zahraničia ozvalo aj nás podporuje a dávalo nám to celkom taký ako zmysel, tak sme si povedali, že pre nich spravíme, alebo pre taký širší okruh spravíme aj také dva online stretnutia, niekedy v polke septembra. Budeme to komunikovať aj u nás na Facebooku, aj teda presné dátumy, aj časy. Takže keby to niekoho zaujímalo, tak budeme veľmi radi aj cez SGN to radi ako spropagujeme. A keď niekoho zaujíma téma generačnej chudoby, jej riešenia, ako sa dá prispieť, tak o tomto sa viac budeme rozprávať aj na tých stretnutiach, ktoré budú teda primárne pre ľudí, ktorí sú v zahraničí a takto budeme aj pripravovať, aby tí ľudia potom jednak získali nejaké argumenty, získali akože možnosť niečo na Slovensku ako zlepšiť. Je toto asi jeden z najťažších sociálnych problémov, aby mali pocit, že naozaj ako, že vracajú späť niečo aj tej krajine a pomáhajú jej riešiť jej problémy. Super. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor a taktiež ti gratulujem k organizácii mesiaca a verím, že sa vidíme na aj týchto vašich podujatiach. A ďakujem ešte raz. Veľmi pekne ďakujem aj ja.